Vieš čo, tu už nie je nič, už nie sú peniaze, tu už nie je piča, to nie je istota, to nie je nič. V živote potrebuješ dve istoty, to je piča a peniaze. A na všetko ostatné sa môžeš vyjebať. Alebo môžeš spáchať samovraždu. A to tým spôsobom, že si ho dáš ako prožitok. Pekne si to tu prožiť, hej. A čo najlepšie je sa utopiť. Lebo to je pomalá, bolestivá smrť. Krásny prožitok. Nakoniec. To je úžasný. A až to bude moře. To bude moře. Slyšel je tady utopit, tady není ani voda. Už si sa čudoval, kde tu je všade voda. Chci sa pozrieť? Aj pod zemou je voda. Tu tečú rieky pod zemou. Tam prídeš, už sa odtiaľ nedostaneš. Naspäť nie je. Iba vpred. A na konci je smrť.